Čiže vidno, že Abraham proste bol medzi týma
aj so svýma ľuďami, ktorí boli dobré, ktorí boli siate. A toto je ten boháč, ktorý bol išli oveľo hlbšie. A bola obrovská priepas medzi tými. Čiže aj tu bolo proste určitý ten stupeň, že aj keď oni boli, nemohli ísť do raju, za to, že Isus Kristus ešte neotvoril dveri toho raju, bo ešte nebolo voskresenie, tak toto ľudia, oni tam netrpili, toto siate ľudia, ktoré žili s Božným životom. Oni boli, čekali vo vtoti tmy, proste mimo raja, ale oni netrpili, oni len čekali na príchod Isusa Krista. A toto hriešnici, oni samozrejme trpili i stradali v tomto vrácu toho pekla, že by nám to bolo jasné, že by to nebolo nejakým spôsobom proste taká dezinformácia v tomto. No a Abraham, jak teda ten boháč, jak videl toho Lazára u Abrahama, vynhváliť Abrahamovi, že by aspoň poslal toho Lazára, že by mu chodem namočil palec do vody a že by sa dotknul jeho jazyka, že by aspoň kuštičko do tú horúčavu mu kuštičko nejakým spôsobom zmiernil, že by nemusel takto byť. A my hovorili, medzi nami je obrovská priepas, to nie je také jednoduché, to nie je možné. A my hovorili, také to nie je možné, tak id, pošli toho Lazára, že by išiel ku mojim bratom, ja mám 5 bratov, že by im povedal, že by sa žili proste kajavisia, že by žili dobrým životom, že by sa nedostali na toto místo utrpenia, na ktoré ja im sa dostal. A my hovorili, však majú prorokov, majú rôzne učiteľov, tak však oni majú znaky, že što, jak sa má žiti, že by sa na toto zlé místo nedostali. A všetko proste je známe. A ten boháč povedal Abrahamovi, no hej, ale keby prišiel takto zo zahrobia a že by povedali, že jak to tu je, no tak určite by ich presvedčil, bo by videli, že je to naozaj také autentické. A my hovorili, nie, keď neposlúchali Mojseja, prorokov, ani keby takto voskres od mŕtve, ani toho by neposlúchali. A to je pravý, bratia i sestre, odpovedi pre toto divčinu, ktorá takúto vec mi povedala, že pokiaľ my nežijeme životom, ktorý je vhodný Hospodu Bohu, podľa toho, čo známe, podľa toho, čo máme napísané v Sviatom písmi, podľa toho, jaká je naša cerkovná tradícia, aj keby sme jaké zázraky nezažili, aj keby jaké čudesa sa neudiali, furt by sme byli, môže by nás to nejaký čas proste prekvapilo, možno by nás to zmenilo, ale i tak by sme neuverili, za to, že nie sú podstatné ani nejaké zázraky, ani nič, čo je možno nadprirodzené, ale dôležitá je ľubov naša k Hospodu Bohu. Pokiaľ my ľúbime Hospoda Boha, tak my budeme Bože zákona aj dotrinovaní, budeme robiť to, čo Hospod Boh od nás chce, a respektíve my to od nás nechce, ale my keď chceme žiť s Hospodom Bohom aj po našej smrti, tak mali by sme toto všetko, čo to snažiť i robiť tak, že sme si to ten raj naozaj zaslúžili. Ale to musíme tu na zemi, jak tento Lazar, si všetko tú horkosť vypíti, všetko toto zlo, ktoré proste nás tu môže postihať, všetko si to musíme nejak odkrutiti, ale že by sme neboli také možno jak ten boháč, ktorý si len užívame náš život a Hospod Boh je možno takde daleko, aj keď sme vyrušili, aj keď proste občas, hej, sa ukážeme možno v cerkvi, alebo nejakým spôsobom náš to zrobíme pre svoje spasenie, ale že to tam bola skutočná ľubov k Hospodu Bohu a v to by my naozaj budeme tak, jak bol ten môže Lázar a vlastnú kúzbu podobné, ktorý ľúbil Hospoda Boha i ktorý chodil, žeby čím vecej pre svoje spasenie zdobil. My sme teprve boli na Cypri, minulý, pred 2 týždni, sme tam boli v jednej cerkvi v nedeľu. Obrovská cerkva to bola, dosť také
mesto, že také veľké, jak naše Lumene, ale to je vyššia tisíc malo obyvateľov, aj možno väčšie. A tam bolo proste spústa cerkvi, to sam sú všetko pravoslavné, samozrejme. A to tá cerkva, veľká, obrovská, kde sme tam prišli v nedíľu, to píši prakticky nedokončená, ešte tam im trebalo majú, kde vidno, že to je nová cerkva. No ja tak vošlo tam, som prišli na utreniu, za to, že oni tam liturgiu bez utreny neslúžia. Proste, či to je cez týždeň, či koli, furt je utrenia a služba. Ja by vošlo do cerkvi, ja by ju videl, si mal tak. Našli im také veľké cerkvi, keď oni majú proste tu veľkých cerkvách, a našu takú veľkú cerkvu stále, aby kto do nej bude chodiť. To tá cerkva bola plná. Tam bolo možno 400 ľudí, možno i vecej. Proste ja bol prekvapený na služby, potom spústa ľudí tam bolo. I potom sme šali poznali, toto Cyperčane, že oni si neznali predstaviť, že bol v nedeľu, nebo nebo v cerkvi, že to je úplný pre nich normálne a prirodzené, či to sú mladé, či staré deti, proste kto proste môže ísť, tak ten proste je v cerkvi. A to mňa tak proste inšpirovalo i mi ukázalo, že odžiaľ tam ješi zbožný národ, takisto je to Európska únia, je to krajina, kde sa rozvíja všetko, ale sú tam obrovské, je to také místo, tam boli masno, čo zove obrovské investície, mrakodrapy, proste naozaj bohaté ľudia, ale samozrejme všetko, teda ja nemôžem povedať, že keď, ale oni tak povedali, že naozaj spústa ľudí v cerkvi, pre nich to je úplne normálne, že v nedíľu v chráme Božom toto cerkvi, že sú naozaj naplnené, je to zbožný národ, hovoria, že kriminalita je tam minimálna na tomto ostrove Cyprus. Čiže skutočne, chvála Bohu, že sú vyššie také krajiny, kde tak jak napoli u nás bolo, že bolo nenormálne, že by ľudia nechodili do cerkvi v nedeľu, ale tamto vyššie do teperie, i keď sú dvaru aj ekonomicky oveľo, možno to bližšie, ale aj naša krajina, aj vo mnoho veciach sú oveľo pred nami, ale takisto aj proti duchovnosti, proti zbožnosti. To znamená, že vidíme, že aj keď sú ľudia bohaté, aj keď čo dobrí ľudia majú, i tak ľubia Hospoda Boha. Že to zase nemôžeme rozdielovať, že bohatí nevojde do Cárstva Nebesného, chudobní vojde. Presne to vôbec takto neplatí za to, že jak sme mali minulé, toto je evangelie o bohačovia a tento chudobný, že proste aj keď bol bohatý, tak keď je zaľúbený do Hospoda Boha vecej, jak do svojho bohatstva, tak môže vojiť do Cárstva Nebesného. A keď chudobný, môže ani vás nevidí, môže repto voči Hospodu Bohu, alebo neľúbiť tak Hospoda Boha, tak aj vy nemusí len kvôli tomu, že je chudobný, nemusí vôbec vojiť do Cárstva Nebesného. Čiže každý má dvere otvorené, či to je bohatý, či chudobný, či to je proste čorný, či bílý, či ja neznam jaký, či inakšie sme mohli porovnania dáty. Každého jednoho Hospod Boh prišiel spasiť i každému jednomu dáva možnosť dvojky do Cárstva Nebesného. Amin. Slavu Svetu Kristu.